Pekne. Novak Djokovič to mal už včera na turnaji v Šanghaji nahnuté, no a ani dnes to nebolo oveľa lepšie. Dokonca si to odniesla nevinná Noleho raketa. Michalovce opäť zaskočili úradujúceho majstra z Trenčína. Ako vyzeral návrat Lionela Messiho po prestávke spôsobenej zranením? No a máme aj dobrú správu z tenisu a týka sa Dominiky Cibulkovej. Uvidíme sa už o chvíľu. Krásny večer. Dominika Cibulková urobila ďalší krok k účasti na turnaji WTA v Singapúre pre 8 najlepších tenistiek sezóny. Na turnaji v Linci po víťazstve 6-4, 6-3 nad Španielkou Suárezovou Navarovou postúpila už do finále. V boji o titul sa Slovenka stretne s nenasadenou Švajčiarkou Viktóriou Golubicovou. Poďme na futbal. Trnava sa po dvoch ligových výhrach v rade šplhá do širšej špičky Fortuna ligy. V 12. kole ju však doma čakala výzva v podobe druhej Podbrezovej, ktorá sa po prehre so Žilinou chcela vrátiť na víťaznú vlnu. Po odchode Stanislava Vargu z postu hlavného trénera 1. FC Tatran Prešov viedol tým proti Ružomberku doterajší asistent Ján Karafa. No a zápas sledoval z lavičky už aj nový kouč Rakúšan Günther Kronsteiner, ktorý sa oficiálne ujme funkcie začiatkom budúceho týždňa. Hokejisti Chicaga nevstúpili práve úspešne do nového ročníka NHL. Prehrali aj svoj druhý zápas, keď nestačili na Nashville na jeho ľade 2-3. Jastrabom nepomohli ani body slovenských útočníkov Mariana Hossu a Richarda Pánika. Hokejisti Slovana Bratislava majú za sebou trojzápasový trip na ľade súperov. Zakončili ho včerajšou tesnou prehrou 2-3 s víťazom Podolsk. Filip Hološko v službách FC Sydney pokoril fantastickú métu 100 ligových gólov. V úvode nového ročníka austrálskej A-League má na konte už 3 presné zásahy. Futbalový víkend v talianskej sérii A otváral šláger 8. kola medzi Neapolom a AS Rím, ktorý sa skončil nečakaným víťazstvom Vlkov 3-1. Slovenský trapista Erik Varga zakončil sezónu ziskom striebornej medaily. Na finálovom podujatí Svetového pohára brokárov v Ríme mu len tesne ušiel seriálový titul, keď v dueli o zlato netrafil jeden terč a Giovannimu Černogorazovi z Chorvátska podľahol 14-15. V austrálskej lige sme okrem Filipa Hološka našli ešte jedného frajera. Volá sa Tim Cahill, hráva za Melbourne City a nechýba mu odvaha. A máme tu aj hokejových frajerov. Sú nimi brankári Marek Šimko a Michal Valent, ktorí sa predviedli v Tipsport ligovom súboji Nové zámky Nitra. Dnes tipuje Slavo Jurko, ktorý mimochodom už o chvíľu na televízii Daj to odkomentuje aj Fortuna ligový duel Dunajská Streda Žilina. Pekný večer a dovidenia.